Značka Swiss Life vychádza z ľudského života, ktorý sa naozaj málokedy uberie priamym smerom. Je plný zvratov a prechádza vzostupmi i pádmi. Každý si v živote píše vlastné kapitoly a má v ňom rôzne priority. Jednu vec však máme spoločnú všetci. Bez ohľadu na generáciu, ku ktorej patríme, výšku príjmov alebo pohlavie, chceme všetci žiť život podľa vlastných predstav. Na to je ale nevyhnutné mať finančné zázemie, ktorému môžeme dôverovať. Obzvlášť preto, že osobný majetok je pre náš pocit blahobytu najdôležitejší. A to dnes platí viac ako kedykoľvek predtým, pretože žijeme čoraz dlhšie a naše dôchodkové systémy s tým nedokážu držať krok. Predlžujúca sa dĺžka života znamená, že musíme prevziať väčšiu zodpovednosť za naše finančné zabezpečenie, ktoré je preto stále dôležitejšie. Tento trend platí pre jednotlivcov i celú spoločnosť. Dokazuje, že naša práca má zmysel. Naši zamestnanci a poradcovia umožňujú ľuďom viesť plnohodnotný život. Naši klienti berú svoje životy do vlastných rúk. Umožňujeme im riskovať bez toho, aby tým ohrozili svoju existenciu. A robíme to už viac ako 160 rokov. Vo všetkých našich aktivitách sa odráža náš cieľ a naša chuť slúžiť spoločnosti. Preto chceme byť aktívni vo verejných diskusiách. Naše poradenstvo a produkty riešia ľudskú potrebu cítiť bezpečie, vedieť, kam smerujeme a žiť zmysluplne. Swiss Life International ponúka slobodu voľby s možnosťou širokej ponuky na mieru upravených riešení, cezhraničného poistenia pre zámožných jednotlivcov a medzinárodnej spoločnosti po celom svete. A tiež komplexné finančné poradenstvo, založené na výbere toho najlepšieho pre zabezpečenie budúcnosti a plánovanie rizík aj investícií v Rakúsku, Českej republike, na Slovensku a vo Veľkej Británii. Chceme zlepšovať životy ľudí i celej spoločnosti. To je to, čo očakávame od nás samotných. V srdci toho, čo robíme, sú potreby našich klientov. Koniec koncov, základom nášho úspechu je vždy to isté. Umožňovať ľuďom viesť plnohodnotný život. Priatelia, ahojte, dobrý deň. Vítam vás pri dnešnom webinári. Je to prvý webinár z našej série, ktoré budeme pre vás pripravovať. Rozhodli sme sa tak aj spolu s kolegovcami, že chceme vás informovať vždy o aktuálnych témach a celkovo o nejakých finančných témach, ktorými si my proste žijeme celé naše pracovné životy. Dnešnú časť mám na starosti s mojimi kolegovcami Lukášom a Mišom. Chalani, ahojte. Vítam vás tu. Ahoj, ahoj. Dnešná téma tohto webináru bude dôchodkový systém a navrhované zmeny v druhom pilieri. Na začiatok sa predstavím ja a potom sa predstavíte chalani vy. Hej, tak v rýchlosti, aby teda, lebo tak nie všetko sú asi, tvoji klienti sú není moji klienti, tak aby vedeli aj plus minus, že kto tu je. Moje meno je Vraťo Gajdoš, pôsobím ako exkluzívny finančný sprostredkovateľ senior už po novom. Pôsobím v Swiss Life 10 rokov, celkovo som v biznise cca 12 rokov a baví ma táto práca a pripravili sme si teda pre vás webinár. Verím, že sa vám to bude páčiť a bude to pre vás prínosné. Chalani, skúste teraz vy. Kto začne prvý? Lukáš alebo Mišo? Od Luky. OK, tak dobrý deň, moje meno je Lukáš Kukla, tiež som exkluzívny finančný sprostredkovateľ senior. Tiež som tu už takmer 10 rokov v tejto firme. Vo finančnom sektore takisto zhruba 12 rokov a takisto ma práca s ľuďmi a klientami veľmi baví a naplňa a veľmi sa teším teda na dnešný webinár a dúfam, že obohatíme klientov o nejaké nové skutočnosti. Luky, ďakujem. Miško, skús teraz ty. Dobrý deň, moje meno je Michal Wilhelm. Ja som tiež exkluzívny finančný sprostredkovateľ senior. Vo Swiss Life pôsobím už 10 rokov a celkovo v financiách sa pohybujem už 16 rokov. Je to môj koníček už v podstate od malička, takže verím, že my traja máme čo povedať našim klientom práve v týchto ekonomických témach a finančných témach. Tak teším sa na dnešný webinár a na dnešné témy. Díky, Miško, si mi teraz troška zobral to, čo som chcel povedať, že asi sa máme právo k tomuto vyjadrovať. Díky za to. Vidím, chalani, že ste si aj pripravili poznámky, takže som za to rád, verím, že to bude výživné. Keď sme si pripravovali túto tému, tak
Chceli sme najskôr pôvodne riešiť iba tie navrhované zmeny, ktoré navrhuje teda táto ľavicová vláda v druhom pilieri, ale napadlo nás tak, že možno veľa klientov ani nevie, alebo veľa ľudí nevie, kvôli čomu vlastne vznikol dôchodok ako taký. Tak chalani, skúsme priblížiť ľuďom aj kvôli čomu vznikol dôchodok, čo je vlastne za tým, možno kedy vznikol a nejaké prvé náznaky. Tak Miško, skús ty začať. Ty si taký najväčší šprt v tom dobrom slova zmysle, tak skús to načať. Analytik. Ja som taký ten analytický a historický typ, tak keď môžem teda, ja si zoberiem teda to prvé slovo. V princípe dôchodkový systém na svete sa datuje už do čias rímskych. To znamená, že v starovekom Ríme už vznikali také tie prvé dôchodkové systémy. Samozrejme, počas tých stáročí sa vyvíjal ten dôchodkový systém až po 19. storočie, kedy vznikol taký ten prvý oficiálny dôchodkový systém v Európe. Prepáč, aj vieš zhruba, že ako to v tom Ríme vyzeralo? Že čo dostávali na prídel zemiaky, alebo čo bol ten dôchodkový systém? V princípe tam základ bol to, že musela byť nejaká ekonomická stabilita a zároveň vedieť sa postarať o ľudí, ktorí už nevládali robiť. Takže zrejme v tom čase to bolo naozaj, že nejakú úrodu, možno nejaký ten... Nejaký bartrový obchod v tom čase. V každom prípade v tom čase sa veľa ľudia asi nedožívali, keď to bolo možno 30-40 rokov, aj to bolo veľa. To je pravda, hej. Takže tam veľa asi nebolo potrebné mať pre tých nepracujúcich pripravené. Ono celkovo, ako som spomínal, tak jeden z tých najväčších momentov je, že prečo vznikol ten dôchodkový systém, je práve tá ekonomická stabilita a vedieť sa postarať o tých aktuálne nepracujúcich. Práve preto, aby nedochádzalo k nejakej chudobe a aby nedochádzalo v podstate v neistote v živote pre tých nepracujúcich. Druhý taký moment je, respektíve pre tých ľudí sa dovtedy, kým vznikol nejaký oficiálny dôchodkový systém, tak sa primárne starali rodiny a starali sa komunity náboženské alebo rôzne iné komunity o tých ľudí. A tým pádom nie vždy mali dostatok peňazí a potrebovali hľadať aj na zabezpečenie tej stability v ekonomike a v tej krajine nejaký dôvod. Samozrejme, niektorí si tým prihrávali aj také politické body, a preto aj vznikol potom ten systém. Ako za mňa určite to malo zmysel, lebo keď si to dneska predstaviť, že by sme nemali dôchodkový systém žiadny? Vôbec. Že ako by naši starí rodičia dokázali existovať proste, že za mňa je to ako fajn myšlienka a som za to rád. Dobre, toto je nejaká úplná história. Kedy vlastne vznikol taký prvý oficiálny dôchodok? Kto ho zaviedol? Kto to mal na starost? Úplne taký oficiálny dôchodok vlastne vznikol v roku 1889 a zaviedol ho nemecký kancelár Otto von Bismarck. A tam tá pointa vlastne bolo presne to, že zabezpečiť tú ekonomickú a finančnú, sociálnu stabilitu pre tých starých ľudí. A tam bol celkom taký paradox, že on už v čase, keď to zaviedol, tak mal cez 70 rokov a zároveň... On sa dožil 70-ky, áno? On sa dožil, myslím, dokonca 84 rokov. Lebo ja tu mám poznačené, že ľudia išli na penziu od 70-ky, ale priemerný vek dožitia bol okolo 40? 46 rokov. 46 rokov, hej. Takže v tom čase bolo naozaj, že... Ten systém bol udržateľný, hej. To tak nazvať. Ten systém bol úplne, že dokonalý, lebo fakt, že si predstav, že ideš 70-ke do dôchodku a reálne vlastne veľa ľudí sa ani nedožilo toho dôchodku. Takže možno 3-4% ľudí sa reálne dožilo toho dôchodkového veku a priemerný vek dožitia tam bol nejakých 5-6 rokov. Takže tým pádom jednak to bolo udržateľné, jednak v tom bolo veľa peňazí a postupne začali vznikať rôzne iné systémy. Aj napríklad v Anglicku a postupne po Európe. Aj v Amerike niečo vzniklo. Aj v Amerike niečo. Tak myslím si, že celkovo to bol taký súboj, hej, že aby tí ľudia ostali vlastne v tých krajinách ako takých. Ja keď som si študoval túto problematiku, tak mne sa ako veľmi ma zaujalo to, že chcela aj Európa zabrániť migrácii. Luky, ty tiež máš v poznámkach niečo, tiež ťa to zaujalo, alebo teba zaujali nejaké iné dôvody, tie hlavné, ktoré tam boli? Lebo že vraj migrácia není ten hlavný dôvod, kvôli ktorému vznikol teda ten dôchodok, ale ako za mňa to dáva logiku, že fakt nemali sme vlastne niečo, čím udržať tých ľudí v Európe a chceli migrovať do Ameriky za lepším životom. Tak toto sa mne akože napríklad veľmi páčilo a keď som sa minule o tom rozprával s jedným klientom, tak to je zaujímavé.
Hej, čiže ako hovorím, je to zaujímavá téma za mňa. Luky, skús ešte ty tam niečo vyťahnuť, čo si poznačil. V podstate to bola určitá aj politická motivácia, čo ste vlastne načali. Následne by som možno vypichol zdravotnú starostlivosť tým, že je potrebné, aby sa ľudia teda dožívali aj dlhšieho veku a tým pádom to stojí nejaké peniaze navyše, na ktoré vlastne štát koľko razy peniaze jednoducho nemá. Takže nejaká taká udržateľnosť v podstate. Určite súhlasím. To zdravie, predsa ľudia, keď išli do toho dôchodkového veku, tak boli častokrát chorí. Takže aby sa dokázalo postarať o tých ľudí a boli v dobrej zdravotnej kondícii, tak musel štát zasiahnuť. Rozumiem, teraz to tak troška odľahčím. Určite máme všetci klientov, ktorí povedia, že oni sa dôchodku nedožijú. Áno. Gratulujem im. Keď to porovnáme s tým Bismarckom, ako bol vtedy nastavený dôchodok, že bol vyplacený od 70-ky a priemerný vek dožitia bol 46 rokov. A v dnešnej dobe priemerný vek dožitia u mužov 79, okolo 80 a u žien 85. Zmenilo sa to. No, ono je to tak, že je to nejakých 72-3 rokov pri mužoch a nejakých 79 rokov pomaly cez 80 pri ženách. No a klienti povie, že sa ho nedožije, áno. A treba ešte doplniť, že ten dôchodkový vek na Slovensku je oficiálne 64 rokov. Takže on sa paradoxne ešte zmenil. Znížil. Jasné. Takže to len tak akože úplne zaujímavé, že stretávame sa s tým a chcel som, aby to tu odznelo. Je tu teda veľká pravdepodobnosť, že človek sa dožije. Ono hovorím klientom, veľmi veľká, hej? 1 z 10 sa dožije. Teda naopak. 9 z 10 si som povedal, dobre. 1 z 10 sa nedožije. To sa potom neoplatí. A ten jeden má šťastie, že nemusí túto situáciu riešiť. Nemusí riešiť, ale tak. Úplne inak to je. Dobre chalani, túto tému, vlastne ako vznikol dôchodok celosvetovo, by som teda týmto pádom uzatvoril. A čo sa týka, poďme naspäť na Slovensko, čo sa týka vlastne Slovenska, ako funguje dôchodkový systém na Slovensku? Luky, skús nám to priblížiť. Tak vznikol v podstate v 93. Keď sme vznikli oficiálne ako republika, jasné, áno, tak vznikla vlastne sociálna poisťovňa ako prvý pilier. V 2004. prešla reformou, kde sa pridružil druhý pilier a tretí pilier. Keď to budeme nejakým spôsobom členiť, alebo... Dobre, čiže máme teraz momentálne od roku 2005 trojpilierový systém, tak skúsme si rozobrať, že čo je prvý pilier, druhý pilier a tretí. Skúsme si to nejak rozdebatovať, lebo hovorím, nie každý to úplne ovláda, tak Miško, skús povedať, čo je prvý pilier, čo to vlastne je, z čoho tam idú peniaze a čo to všetko obnáša pre nás ako pre klientov. Toto je dôležité presne spomenúť, že veľká tá reforma vznikla v tom práve 2005 a práve kvôli tomu, aby to neostalo iba na sociálnej poisťovni, ale vtedy pravičiarska vláda, alebo teda pravicová vláda založila tento druhý dôchodkový a tretí dôchodkový pilier ako nejakú potrebu individuálneho investovania na dôchodok, aby to v podstate bola nejaká forma súkromných peňazí. Brali sme inšpiráciu v podstate zo zahraničia. Pomerne aj dneska si veľa ľudí ešte mieli ten druhý, tretí pilier, takže veľmi v skratke. Prvý pilier je sociálna poisťovňa. Ja to niekedy zvyknem klientom hovoriť, že to je tzv. Prietokový ohrievač. Príde, odíde, vaše odvody je to 18% z hrubej mesačnej mzdy, ktoré idú na tento dôchodok, do sociálnej poisťovne. Ale kto tie peniaze reálne dostane, dostanú ho súčasní dôchodcovia, nedostaneme ho my. Jasné. Tým pádom je tam na mieste druhý pilier. Druhý pilier vlastne nejaká časť z tých 18%, kedy si to bolo 9%. No, keď si ja dobre pamätám, tak ten prvý nástrel bol 9%, čo bolo za mňa akože super. To dlho fungovalo až do roku 2012. K tomu prídeme. Ale k tomu ešte prídeme. Aké vlády do toho zasahovali. A vlastne dneska určitá časť toho percenta, dneska je to 4%, ktoré idú vlastne do druhého piliera. Sa to znížilo na 4%, no malo to postupne, mali sme už 5,5 myslím, mali sme ísť na 6 a tam sa to malo zastabilizovať a momentálne zase táto ľavicová vláda to znížila na 4%. Tak. Okay. A tretí pilier, len doplním, tretí pilier je vlastne doplnkové dôchodkové sporenie a to je iba v podstate nejaký doplnok k tomu oficiálnemu dôchodku a oplatí sa vtedy hlavne, keď zamestnávateľ vám prispieva. Je to zase niečo individuálne.
OK, tam to vlastne funguje tak. Luky, skúsiš nám približiť, ako funguje teda ten tretí pilier, že tam niečo dáva zamestnávateľ, niečo ako si prispievam ako zamestnanci. Je to povinné, alebo ako to vlastne funguje? Je to povinné pre určité typy zamestnaní. No pre koho daj? Povedzme nejakých hudobníkov napríklad. Aj polovníkov, že? Aj na polovníkov, čo hrajú na dýchové nástroje napríklad. To je jedna z vecí a podľa mňa tretí pilier je najdôležitejší pre zamestnávateľov, lebo si chcú udržať nejakú atraktivitu pre toho zamestnancov. Oni to vedia vlastne aj odpisovať v rámci daní. Majú tam nejakú daňovú výhodu. Nejaká daňová úľava. Môj názor na tretí pilier je to fajn. Je tam vlastne 100% zhodnotenie peňazí, keď si to tak zoberieme, že vlastne ja dám 20 eur a zamestnávateľ mi dá 20 eur, toľko nám teda žiadny fond asi nezarobí, okrem nejakých slubotechien, ktoré na Slovensku sa z nimi roztrhlo vrece originál v poslednom čase. Ale za mňa je tam ako tá nevýhoda, že nie každý zamestnávateľ to môže podporovať. Tak. OK, dobre, prešli sme si teda prvý, druhý pilier, tretí pilier. A poďme sa teda povenovať bližšie k tomu druhému pilieru, neskôr si prejdeme aj tie navrhované zmeny. A skúsme si to tak rozčleniť. Bavili sme sa, že rozčleníme to na výhody a nevýhody. Ja navrhujem, začneme najskôr tými nevýhodami, nech skončíme s výhodami. Hej, že s tým lepším nech skončíme. Tak skúsme si povedať, čo sú teda hlavné nevýhody toho druhého piliera. Kto chce začať? Luky alebo Mišo? Kľudne začnem ja. Najväčšou slabinou je podľa mňa to politické riziko. Že to dokáže vlastne vláda ovplyvňovať. Keď to tak rozdelíme, ako ste aj na začiatku spomínali, tak máme tu pravicu a lavicu. Pravicová vláda v podstate podporuje budúcnosť nás ako nejakých sporiteľov, by som to tak mohol nazvať. Čiže budúcich dôchodcov. A práve lavicová vláda zase rieši aktuálnu otázku pre aktuálnych dôchodcov. Čiže tí chcú udržať primárne peniaze v štáte, teda v sociálnej poisťovni. Čiže to je to hlavné členenie. Tak ja tomu zase úplne rozumiem, že lavica chce čo najviac peňazí dostať naspäť do štátu, lebo to je ich celá politika. Proste my sa o vás postaráme versus pravica hovorí o tom, že človek sa vie postarať sám o seba, keď je šikovný a sa mu chce. Tu by som sa možno dotkol aj toho, jak si Luky hovoril, že tu už nám prichádza vlastne rok 2005, kedy teda vznikol ten druhý pilier a môžeme rozobrať asi aj tú situáciu, čo sa týka demografického vývoja Slovenska, pretože to bol asi tiež jeden z tých dôvodov, kvôli čomu pravica založila ten druhý pilier, pretože je nám asi všetkým jasné, že keď my pôjdeme do dôchodku, tak to bude obrovský problém. Skúsme si rozobrať a približiť klientom teda ten problém s tou demografiou na Slovensku. No v podstate tá demografia je dosť ovplyvnená, lebo každý si pamätá Husakové deti, alebo teda tú generáciu Husakových detí. To bolo ešte pred nami, že? To bolo ešte tesne pred nami. My sme to tak jemne lízli. To boli v podstate záver 70. a začiatok 80. rokov, respektíve 80. roky. A tam bežne sa stávalo, že v rodinách boli 3, 4, možno 5 súrodenci. Samozrejme boli nejaké oblasti, kde ich bolo dokonca 10-11. Mám tu pár takých kamarátov. Môj detko bol z 5 súrodencov. Ja mám napríklad teraz kamaráta, ktorý je z 11 súrodencov. Takže a dnes ešte. Takže tam obdivujem tých rodičov, tam možno ani neplatí úplne tak tá myšlienka o 3 grošoch, že 1 groš sebe, 1 groš deťom. No. Tí majú 11 grošov. Ale na druhej strane, keď sa vrátim k tej demografii, tak tá demografia naozaj, keď boli tie Husakové deti, bola veľká generácia, ktorá pracovala na budúcich zamestnancov, alebo teda na budúcich dôchodcov, čo sú v podstate teraz. Vtedy 3 pracujúci pracovali na 1 dôchodcu. Postupne sa tá demografia mení, že dneska je to okolo 1,7 pracujúceho na 1 dôchodcu. A tá naša generácia, ktorá bude viac menej o nejakých možno 15-20 rokov, to bude, že 1 na 1. No. To bude taký boj. A potom to začne. Počkaj, ale prepáč, povedzme si, že už teraz musí byť sociálna poisťovňa dotovaná z vládneho rozpočtu, aby prežila. Dneska je v obrovských stratách. A fakt si neviem predstaviť, čo to bude, keď pôjdeme do dôchodku, keď to bude fakt, že 1 k 1.
A to bude v horšom pomere. Nepíšme úplne pesimistické scenáre, ale možno poďme rozobrať to, že ako sa na ten dôchodok Tak ten problém ešte je aj v Európe všeobecne, že sa hovorí, že málo detí sa jednoducho rodí. Áno, je tu diera. Akože v mojom okolí, ja som z Nitry aj s Lukášom, ale ako ja mám teraz pocit, že sa rodí dosť veľa detí. Ja mám tiež ten pocit v Bratislave, že sa rodí strašne veľa detí, ale stále je to jedno dieťa. Sú to covidové deti. Nemali čo robiť deti, hej, dobre, okej. Ale ono možno celkom taká zaujímavé. Ja som sa stretol s jednou takou zaujímavou štatistikou alebo takým zaujímavým prirovnaním, že keby dnes všetky 14-ročné dievčatá porodili dieťa, alebo keby všetky ženy porodili 10-ročné, 14-ročné, okay. Čo je ešte pod zákonom, ale alebo potom teda druhý pohľad, keby dnes 10-ročné dievčatá, všetky na Slovensku a viac, samozrejme, a všetky dievčatá od 10 rokov porodili, alebo sa rodili 14-ročné deti dnes, tak vtedy sa tá demografická krivka upraví, respektíve zrovnoprávni. Takže tým pádom aj jedno je relatívne nelogické a nepravdepodobné, aj druhé. Takže tým pádom my aj vychádzame ako na Slovensku v rámci Európy najhoršie, najrýchlejšie stárnúca krajina. A vidíme, ako to funguje vo Švajčiarsku, v Nemecku, v Taliansku, ako si tam žijú tí dôchodcovia, len tiež si niečo asi prispievali návyše k tomu. Tam je, myslím si, že úplne iná mentalita. Troška sme sa v tom začali až moc babrať za mňa. Čiže kvôli tomuto vznikol, alebo bola to jedna z tých hlavných myšlienok, kvôli čomu vznikol v roku 2005 druhý a tretí pilier. Hej? Presne. Čiže druhý pilier, nevýhoda je politické riziko. Ja to vnímam úplne rovnako a môžeme si asi prejsť, čo sa týka druhého pilieru, že hlavne teda tie ľavicové vlády do ňoho vstupovali tým negatívnym smerom. To je náhoda. A tak je to podpora súčasných dôchodcov. Vieš, ono to dáva logiku, hej, keď potrebujem vykryť do štátneho rozpočtu vlastne nejakú dieru, tak ako okej. A je tam veľa peňazí, 15 miliard v druhom pilieri. Dá možnosť vystúpiť ľuďom a zahrám to nejak. Za mňa by to bolo fajn, keby sa tie peniaze aspoň použijú na niečo rozumné a vieme, ako to tu u nás funguje. Skúsme si prejsť teda nejaké zmeny, ktoré nastali. Je ich akože strašne veľa. Skúsme si dať tie také hlavné. Ja tu vidím rok 2008, kedy prvýkrát ľavica otvorila vlastne druhý pilier a odišlo až 105 000 sporiteľov. A vláda tým získala 132 miliónov eur. Čo mi k tomu povede, chlapci? Tak to, čo si už povedal, tak otváranie a zatváranie druhého piliera nie je úplne najšťastnejšie riešenie pre sporiteľov, lebo dáva tu možnosť vystúpiť z toho systému. Otázka je, vieš, aj za akých informácií vystupuješ, lebo za mňa druhý pilier bol nadčasovo nastavený, keď to porovnáme aj s tým, čo bolo v okolitých krajinách v Európe. K tomu sa tiež ešte potom môžeme na chvíľku pristaviť. Ale fakt je to, že kvôli čomu, hej? Že urobíme bu a choďte odtiaľ ľudia preč a... Tam objektívne treba povedať, že neboli úplne pravdivé tie informácie a skôr to bolo taký ten ošial, lebo presne ako tu niekoľkokrát padlo, tá ľavicová vláda potrebuje tie peniaze do štátneho rozpočtu. Druhý pilier je zaujímavý v tom, že je tam niekoľko miliard eur. V tom čase v 2008 tam bolo okolo, myslím, 5 miliard. Ja tu mám 132 miliónov. To bolo, keď vystúpili, že 132 miliónov získali, ale reálne ten druhý pilier mal asi 5 miliard nasporených peňazí a presne tieto celkovo vlastne 4 krát sa dalo vystúpiť, alebo bol otvorený druhý pilier. Celkovo okolo 400 000 ľudí vystúpilo. Aj na základe týchto možno nepravdivých informácií. Ja som teraz prednedávnom robil doma poriadok a našiel som presne takýto list pred 10 rokov, že aké sú nevýhody druhého piliera a človek nedostane nič zo sociálnej poisťovne. Takže nebola to pravda. Je pravda, že ten prvý pilier sa trošku zníži, ale nie je pravda, že úplne zanikne a človek nedostane nič z tej sociálnej poisťovne. Jasné. Ale zase treba aj povedať jedným dýchom, že niekoľko 10 000 ľudí vstúpilo práve do toho druhého piliera, alebo videli v tom opodstatnenie a niektorí už iba z princípu vstúpili. OK, ja tu vidím ďalšie. Hneď v roku 2009 sa druhýkrát otvoril druhý pilier, odišlo 60 000 sporiteľov. Vláda získala 109 miliónov. 2012. To bol veľmi zaujímavý rok.
No, skús to, Luky, priblížiť. Tak z 18% z odvodov z pôvodných 9, čo v tej dobe išlo do druhého piliera, 9 zostávalo sociálnej poisťovni, tak to znížili na 4%. To znamená, že 14% sociálna poisťovňa, 4% druhý pilier. Čiže to bolo zásadný krok proti tej vízii toho druhého piliera, ako to malo byť nastavené. A tam bola ešte jedna vec, okrem toho, že z 9 na 4%, tak druhé bolo, že zrazu vznikli garantované a negarantované fondy. Predtým si človek vedel vybrať akýkoľvek fond. Veľa ľudí malo dlhopisový, veľa ľudí malo indexový fond, akciový. A tam práve vzniklo v tom roku 2013, že ako vznikli tie garantované fondy a negarantované fondy. To je najkrajšie slovo garancia, ja ho milujem. Áno, garancia a istota, to je úplne úžasné, už Benjamin Franklin o tom hovoril. Ja len k tomuto poviem, ľudia, keď počujete slovo garancia, utekajte. Utekajte z toho obchodu. Presne tak. A vlastne tie dlhopisové fondy, tam tá myšlienka bola taká, že automaticky všetci sa dostali do dlhopisového fondu jednou jedinou zmenou legislatívy a ten, kto požiadal o to, že chce byť v negarantovanom fonde, tak musel vyvinúť nejakú aktivitu. Návratku poslať. A musel poslať takzvanú návratku. Tam presne, ak som otvoril ten list. Hej, a tým pádom museli ste sa k tomu priznať, že áno, chcem byť naozaj v tom indexovom akciovom fonde a byť v tom negarantovanom. No ale čo veľa ľudí urobilo, nevenovalo sa tomu. Nechalo to tak. A veľa poradcov... Preto to bolo tak nastavené, že musel si ty vyvinúť nejakú aktivitu, aby si ostal v dobrých fondoch a nie v tých garantovaných. Ja si pamätám úplne klient, zamestnanec, fakt veľmi, veľmi pekný, čistú mzdu mal, veľmi peknú. A on presne si toto neuvedomil. On ostal v tých dlhopisoch, a keď sme robili servisné stretnutie, respektíve to bolo tuším, keď sme sa stretli druhý alebo tretí krát, a hovorí mi, Vraťo, pozri sa mi prosím ťa na ten druhý pilier. A on bol celý v dlhopisoch. A niekoľko rokov veľa. Indexy zarábali 10-12% ročne, dlhopis koľko? 1%, ak vôbec. Tam to bolo veľmi vieš, tam išlo o to, že on tam mal extrémne veľa peňazí z tých odvodov proste a jemu sa vôbec nezhodnocovali. Viete si predstaviť asi, ako nadával niekoľko určitých politikov. Niekoľko miliárd. To je presne to, že aj veľa poradcov, ktorí vlastne otvorili ten druhý pilier klientom, tak veľa poradcov nerobilo ten servis a veľa tých poradcov už ani neexistovalo potom. No, jasné. A to je presne ten dôležitý servis, že aj taká drobnosť ako druhý pilier dokáže do budúcna ovplyvniť váš dôchodok o niekoľko 10 000 eur. No už len to, či máš dobre nastavené fondy. Áno, už len taká drobnosť ako nastavenie fondy. 10 000 sa bavíme, že ti to ovplyvní vlastne výšku tej nasporenej sumy. Dobre, to máme nejaké zmeny za sebou. Posledná, akože ich tu habadej. Ja možno spomeniem, že takých tých oficiálnych zmien bolo asi 21 od toho roku 2012. A respektíve od toho roku 2005, od toho roku 2012 boli nejakých 12 zmien, ale celkovo, či už menších alebo väčších zmien od vôbec ako vznikol druhý pilier, ich bolo cez 50. Ano. A to je neskutočne veľa. A v podstate 2023, ešte aby sme to celé uzavreli, aj tú tému, čo sme sa bavili, tak pôvodne pravica vlastne zmenila to nastavenie zo 4% na 6% naspäť. To bolo... Ale postupne myslím, že to bolo postupne, s tým, že do roku 2028 to myslím, že malo byť na... Myslím, že dokonca už 2026, že sme sa mali dostať na tých 6%. Tak. A s tým, že sa to znížilo naspäť na 4%. Čiže to je tá najaktuálnejšia zmena a aktuálne nám tam teda idú 4% z tých odvodov. Vlastne ale stále idú. Stále verme, že pôjdu. To treba poznamenať. Verme, že pôjdu. Ešte taká zaujímavosť, čo tu mám poznačenú, čo som niekde našiel, že len tým, že sa znížil ten odvod, tak vlastne vláda obrala sporiteľov na nových príspevkoch 360 miliónov eur. To je za mňa ako extrémne veľa. Je to úctihodné, že to pôjde súčasným dôchodcom, ale vždy si treba klásť otázku jemne egoistickú, a čo z toho máme my? My ako klienti. Ja by som tu možno troška inak poňal, že asi by mala tá sociálna poisťovňa začať inak fungovať, pretože ja to nechcem bagatelizovať, ale všetko, čo je súkromné, tak snažíme sa vytvárať vždycky zisky v tých firmách a mám taký pocit, že všetko, čo je štátne, tak je nám to jedno, proste nie sú to naše peniaze, nech si to nejak žije, ale proste tá štátna
A sociálna poisťovňa by mala začať fungovať tak, že mala by sa snažiť vytvárať zisk alebo teda čo najmenšiu stratu. Tak berme to, že je to štátne, tak nemusíme vytvárať úplne že zisky, ale zase nemalo by sa úplne šafáriť s tými peniazmi. Nemalo by sa to sa asi zhodneme. Určite. Súhlasím. Dobre, máme ešte niečo v rámci nevýhod? Alebo vlastne môžeme to tak asi nejak zhodnotiť, že nevýhody sú hlavne teda to politické riziko a tie zásahy. A keď to úplne preženie, môže sa stať, že sa ani nemusíme toho druhého pilieru dočkať. Môžeme si tu rozobrať troška situáciu v okolitých krajinách. Viem, že Poľsko vyplo druhý pilier, Česko, Maďarsko. Tam to bolo presne z tých dôvodov, že ten druhý pilier bol jednak od začiatku zle nastavený. My tu máme úžasnú vec, že vlastne nestojí nás to ako klientov nič. Viem, že v týchto okolitých krajinách tam bol ako keby povinný príspevok že do druhého piliera. A s tým, že presne sa tlačilo na to, aby vlastne tie peniaze sa natlačili naspäť do štátu a také nezmysly, čo tí politici rozprávali, že sa obchoduje na burze a idete do veľkého rizika a sú není regulované tie fondy. To ako ja keď toto počujem, tak akože to, ja neviem, čo si mám o tom myslieť. Že tí ľudia nevedia, o čom hovoria, alebo fakt akože že klamú normálne, že zavádzajú tých ľudí, lebo to je ako to je úplne cez, vieš, že zoberme si dneska správcovskú spoločnosť, to je regulovaná MBS-kou, proste podlieha nejakým pravidlám. Tie pravidlá sú 10-krát prísnejšie ako pre banky, dajme tomu. Majú svojho depozitára, ktorý ošetruje tie peniaze. Tu ti nejaký politik proste povie, že vidíte do rizika, ja neviem čo je, že je to za mňa akože extrémny prúser. V Česku to malo taký dosah, že nejakých 90,000 sporiteľov bolo reálne v druhom pilieri, čiže to nemalo žiadny efekt. Bolo strašne málo. Na Slovensku máme okolo 1,9 milióna sporiteľov, čiže to dáva v podstate aj zmysel a z tohto dôvodu to aj zlyhalo, tak ako si hovoril. Že tí politici na to tlačili, že to nechcú vlastne. Čo som ja nejak dohľadal informácie napríklad o Maďarsku, tak tam vlastne pán Orbán povedal do éteru, respektíve sa nastavilo to pravidlo tak, že pokiaľ ostanete v druhom pilieri, tak nebudete mať vyplácaný prvý pilier. A to bol vlastne najväčší, to som presne chcel aj povedať, že to bol vlastne najväčší dôvod, prečo tí ľudia začali postupne odchádzať z toho druhého piliera a on tak nepriamo vlastne uzavrel ten druhý pilier. No jasné, on to úplne to stopol. Či to môžeme čakať na Slovensku? Je to taký otáznik. Dobre, poďme troška k nejakému pozitívnemu druhému pilieru. Za mňa je fakt výborný druhý pilier majú v Rakúsku. Tam myslím si, že zatiaľ po našom nastavení druhého piliera je to druhý najlepší pilier, ktorý je v Európe. Skúsme si ho prejsť, chalani. Ja ste si to pozreli, že z čoho sa skladá, alebo ako funguje teda ten druhý pilier v Rakúsku? Tak veľmi podobne funguje ako u nás na Slovensku, s tým, že dávajú vlastne klientom možnosť vyberať si, do čoho vlastne budú investovať. A jedna z tých stratégií sú štátne dlhopisy, čiže ľudia ako keby majú možnosť investovať do štátu, rozvoj a tak ďalej, infraštruktúra. A následne v podstate druhú možnosť majú investovať aj do sveta. Čiže do nejakých indexových fondov, kde sú tie najväčšie spoločnosti vlastne z celého sveta a veľmi podobne to funguje tak ako u nás. Čiže tú možnosť výberu máme aj my, nielen teda Rakúšania. To sa mi ako napríklad páči, ja som sa aj dočítal, že vedia si nakúpať aj podnikové akcie, že proste keď tam je nejaký fakt veľký korporát alebo je tam nejaký podiel štátneho zisku na tom podniku, tak viete nakúpovať aj jeho akcie. A mne je to ako veľmi sympatické, lebo viete podporovať teda aj tú svoju ekonomiku a ja si viem napríklad sám za seba predstaviť, že jeden z tých návrhov je, že sa použijú peniaze na diaľnice, ktoré tu už vlastne od 2010. máme, hej. Ale pokiaľ by sa tie peniaze použili, tak ja s veľkou radosťou časť teda tých mojich odvodov by som dal aj teda naspäť do štátu. Ono myšlienka je veľmi krásna, že cesty, infraštruktúra, železnice, diaľnice, v podstate celý tie peniaze sa vlejú späť ako keby do toho štátu a cez tie štátne dlhopisy. Ešte na tom aj vieš zarobiť. Ešte človek na tom aj zarobí. Tí konzervatívnejšie by na tom celkom vedeli slušne zarobiť. A v Česku je napríklad tiež celkom taký zaujímavý prípad. Sice nie v rámci druhého piliera, ale v Čechách si tiež dokážete kúpiť štátne dlhopisy a za celkom slušné podmienky a veľmi slušne na tom zarobiť. Takže tam je naozaj taká otázka, že myšlienka je dobrá, otázka je, že aká je realizácia a či ten management bude dobrý, aby tie peniaze išli naozaj tam, kde majú ísť.
Ono v krajinách je to vlastne bežné, v takých normálnych krajinách investovať do štátnych dlhopisov, lebo vidím, že tá krajina sa nejakým spôsobom rozvíja. Áno. Prečo by som tie peniaze vlastne investoval do niečoho iného, keď môžem investovať do vlastného štátu, kde žijem, aby moje deti, vnúčence mali jednoducho lepší život. Hej? Len je otázka to manažovania asi tých peniazí. Toto presne funguje aj v severských krajinách. Odhliadnúc od tejto témy, tak prečo ľudia v severských krajinách radi platia odvody? Lebo vidia, že tie peniaze reálne idú späť do tej infraštruktúry, do vzdelania, do sociálneho systému, do zdravotníctva a tým pádom nemajú ani potrebu optimalizovať. Nazvime to tak, že to je ten ideál, áno? Áno, to je ten ideál, ten kam ideál. sme radi sa priblížili. Kam by sme sa chceli približiť. Dobre, chalani, nevýhody s takouto malou výhodou v rámci porovnania s druhým pilierom rakúskym. Prejdeme plynulo k výhodám druhého piliera, za mňa je ich dosť. Tak skúste vypichnúť nejaké výhody. Je zadarmo, to znamená, že platí sa ten druhý pilier z odvodov, ktoré za nás odvádza zamestnávateľ. Ale vieš, ako sa hovorí, v živote nie je nič zadarmo, ale rozumiem. Tak s minimálnymi v podstate nákladmi, to tak môžeme nazvať, že V podstate toho človeka, de facto klienta to ani nič nestojí, lebo Lebo aj tak by to zaplatil. tie odvody tak či tak tých 18% idú niekam, teda do sociálnej poisťovne a závisí od toho, že či si trošku presmerujem k sebe a niečo sa mi bude investovať cez ten druhý pilier, alebo jednoducho to všetko nechám sociálnej poisťovni. Rozhodnutie je samozrejme vždy na klientovi, ale je to zadarmo, lebo nič ma to nestojí. tak len sa to delí. Len sa to Ten odvod sa delí delí inak. jednoducho. Dobre, to je prvá výhoda, máme to zadarmo. Čo je druhá výhoda? Sú to naše peniaze, ktoré ostávajú dediteľné, to treba povedať. A to sú zároveň dve výhody už, lebo sú to Áno. naše peniaze. Áno. Vieme si vybrať, že do čoho chceme investovať a presne ako Luky povedal, tak sú dediteľné tie peniaze, takže keď si zvolíme oprávnenú osobu, tak v prípade toho najhoršieho, teda rizika smrti, tak tie peniaze dokážu ísť tomu, koho si zvolíme. Samozrejme najčastejšie to býva asi rodina. A je to Keď to pozitív. chceš nechať akože na rodinu, tak nemusíš vyplňať oprávnenú osobu, hej, tak to pôjde. Áno, ale takto tie peniaze idú rýchlejšie. Takto tie peniaze idú Áno, rýchlejšie. nečaká keď sa už do máš. dedičského konania. Nečaká sa do dedického konania, presne ako Luky Presne hovoril, tak. lebo niekedy to dedické konanie trvá aj pol roka, aj rok, niekedy aj niekoľko rokov a takýmto spôsobom do pár týždňov má tá rodina peniaze. Za mňa ako, ešte sa k tomuto vrátim, mám tiež taký prípad, neviem ani, či je vtipný, alebo není vtipný, treba si na to dávať pozor, ale ešte prídem takú výhodu, ktorú ja akože považujem za fakt, ako dobre je nastavený ten druhý pilier dnes, že vieme investovať proste cez indexy, dlhopisy, akcie, že fakt máme na výber a vieme investovať, keď si vyberieme teda tie indexové portfólia, ktoré väčšinou kopírujú MSCI World, čiže investujete do najlepších firiem na svete, aké máme, tak toto je za mňa tiež obrovskou výhodou, že máme to takto nastavené. A možno sa ešte, teda nie, že možno, ale vrátim sa teda k tej oprávnenej osobe. A tu chcem možno aj apelovať na klientov, pokiaľ nemáte to zoservisované, tak volajte svojim poradcom alebo pozrite sa na to v rámci tých zmluv, pretože mne sa stala taká udalosť, že prišla klientka, ktorej bohužiaľ zomrel otec a ako oprávnenú osobu mal v druhom pilieri bývalú manželku. Komu išli vrať o peniaze? Opýtaj sa to Lukáša, dobre? Som to načal, nech to Luky dokončí. Áno. Tak je to jednoznačné asi, komu išli peniaze. Keď tam je oprávnená osoba uvedená, tak to ide oprávnenej osobe. A je to úplne jedno, že rodinu má a rodina nedostane nič. Presne, To je veľmi podstatný point tohto. Čiže takže tie peniaze išli bývalej manželke. tam to bolo ešte o to horšie, že tam tie rodinné vzťahy neostali, že sa rozišli nejak že v dobrom, ale proste ona úplne zobrala tie peniaze ani na pohreb nič proste, že úplne. To je smutné. Čiže Toto je sú to veľké také detaily, ktoré ako za mňa ako pri životnom poistení určite treba mať oprávnenú osobu v prípade úmrtia, takisto aj v rámci druhého piliera. Správnu osobu. A presne sa plánuje aj zmeniť a updateovať. Tak. Dobre, chalani, máme teda za sebou aj výhody. Ja tu mám ešte poznačený tiež jeden prípad zo života.
Oplatí sa vkladať dobrovoľné príspevky do druhého piliera. Luky, ty si mal taký zaujímavý prípad s jedným tvojim klientom, ktorý si tam veselo platil dobrovoľné príspevky, ale netušil, ako to funguje, tak skús nám to priblížiť. On sa z toho tešil v prvom rade. Treba povedať, že on bol veľmi rád a on sa s tým pochválil. Že vlastne platí tam 200 eur mesačne a platil to tam nejakých 5 rokov. Mm-hmm. V podstate ten účet vyzeral aj veľmi dobre, len on bol v tom, že tie peniaze si môže kedykoľvek vybrať. A môže? Nemôže. Môže si ich vybrať až na dôchodku. To je tak. Prvá podstatná vec a tá najdôležitejšia. Lebo posielal tam peniaze s vierou toho, že kedykoľvek sa k ním dostane, keď sa náhodou niečo stane, ale nefunguje to tak. Nakoľko to je naviazané na prvý pilier, tak sa to vypláca až keď mám nárok na normálny oficiálny starobný dôchodok. Takže až na dôchodku. Tak ale verím, že ste to asi zmenili. Určite. To je presne zase o tom servise. Prestal to tam posielať jednoducho a alokovalo sa to iným spôsobom. Dobre, prešli sme si teda výhody oprávnenú osobu a môžeme si teda prejsť, čo navrhuje momentálne naša Ľavicová vláda. Nazvem to vláda. Dobre, nebudem to rozpitvávať ďalej. Dohodli sme sa, že nebudeme tu nejak politikárčiť. Dobre? Ono by bolo dobre možno povedať, že koľko peňazí vlastne Slováci majú na účtoch a v tom druhom pilieri. By sme to mohli tak nejako zhrnúť. Ľudia, povedz. 46 miliard, čo je aktuálny údaj, myslím, že zo štatistického úradu z roku 2023. S tým, že je tam 46 miliard na bežných účtoch a okolo 15 miliard máme v druhom pilieri. Presne. Je to veľa peňazí, preto keďže máme ľavicovú vládu a ako sme si už niekoľkokrát povedali, tak ľavicová vláda rozmýšľa nad súčasnými dôchodcami a nie úplne tak pozerá do budúcnosti na nás mladých, lebo však my mladí si vieme. Si istý, že rozmýšľa nad dôchodcami? Alebo nad to už nechám. Nechceme to rozumieť. To už nechám na ponímaní všetkých. A držme sa takých tých zákonitostí, ktoré existujú. A čo vždy láka ľudí, alebo respektíve čo vždy láka tú vládu, je, že je tu obrovské množstvo peňazí a povedali sme si zároveň, že sociálna poisťovňa má obrovské dlhy. Tým pádom nemá kto už pomaly. A to je presne súvisí s tou demografiou, že čím menej ľudí prispieva do toho sociálneho systému, tak tým menej peňazí majú na vyplácanie dôchodkov. Zároveň niekde potrebujú vyplácať tie dôchodky a vyplácať dôchodky stále sociálna poisťovňa. A tým pádom, ako Luky spomínal, 46 miliárd v bankách a 15 miliárd v druhom pilieri je extrémne veľa peňazí a z toho sa už niečo dá robiť, lebo keď ty si, Vráťo, spomínal, že počas 4 krát, keď sa otvoril druhý pilier, tak niekoľko 100 miliónov peňazí sa vlastne nalialo späť do štátneho rozpočtu. To bolo niekoľko 100 miliónov. Dajme tomu niekoľkokrát, takže to bolo možno okolo 600 miliónov. Ale dokopy 61 miliárd, však to už je super číslo. Jasné, no. A čo vlastne sa navrhovalo, tak navrhuje sa to, že ako využiť tieto peniaze. Zatiaľ sú to také, ja by som povedal, že také kačice, ktoré sa zatiaľ vypúšťajú, že testuje sa obyvateľstvo, že na čo bude viac a na čo bude menej reagovať. A v podstate okrem toho, že získať tie peniaze, tak presne ako sme sa rozprávali, tak sa navrhuje to, že infraštruktúra, cesty a presne formou tých štátnych dlhopisov. Mm-hmm. To je zatiaľ taký, že návrh. Tam vlastne oni by mali... Neviem teraz otázka, že či oni to vedia akože rozkazom tej správcovskej spoločnosti, alebo sa musia nejak s nimi dohadovať. To teraz ako neviem. Ale ja by som možno... Je nám teda jasné, z toho, čo ste povedali, tak ako klientovi by mi malo byť jasné, že sa teda snaží štát zase pomocou teda tých zmien dostať peniaze naspäť do štátu. Tá myšlienka je v pozadí ako za mňa fajn. Myšlienka je super. Je to niečo podobné, ako máme napríklad v Rakúsku. Ja by som veľmi rád prispel na to, keď teraz už síce nechodím do Humenného, mám tam korene, ale chodieval som tam tou spodnou cestou a tá diaľnica mi tam chýbala do Košíc. Ale na Svedli sa tam veľmi dobre chodí. A veľmi rád by som, akože, keď sa tam pôjdem raz ešte pozrieť určite, tak by som išiel už po diaľnici. Veľmi rád by som na to prispel. K tomu by som možno ale povedal, že takisto by som chcel mať možnosť výberu, možnosť slobody
že do čoho chcem teda investovať, že OK, som ochotný dať možno niečo naspäť do štátu, ale keď viem, že ten dlhopis, že by to bola tá konzervatívna zložka portfólia, ktorá mi vie zarobiť, neviem, 3, možno 5%, tak by som ju mal v štátnych dlhopisoch alebo nejakých podnikových akciách, alebo neviem, čo tá vláda vymyslí, ale určite by som sa teda nechcel oberať o výnosy, ktoré mi vie priniesť napríklad MSCI World. Hej. Čiže za mňa asi toľko. To je presne tá vec, ktorú treba doplniť, že štátne dlhopisy je konzervatívna zložka toho portfólia, takže naozaj pre klientov, ktorí sú starší, a už naozaj by mali konzervatívne investovať, tak je to veľmi zaujímavé, keď sa to naozaj spojí s tou myšlienkou tej infraštruktúry, kde ten výnos, dneska sú štátne dlhopisy na úrovni 3-3,5%, tak ak by štát ponúkol viac ako tie 3-3,5%, tak otázka je zase, že kde štát zoberie na tie peniaze, či sa im to oplatí. Ak ponúkne menej, zase je otázka, či to bude zaujímavé, ale pre nás mladšiu generáciu nie je veľmi zaujímavé, ako ste niekoľkokrát spomínali, nie je vôbec zaujímavé investovať do štátnych dlhopisov, aj keď myšlienka je super. Ale z dlhodobého hľadiska nie, lebo my budeme sporiť ešte 20-30 rokov a pokiaľ na indexových fondoch v priemere vieme zarobiť 80%, tak 3-4% nie sú pre nás zaujímavé z toho dlhodobého hľadiska. Z tohto titulu áno, ale ja sa cítim vždy taký, aj mám v sebe tú pronárodnosť nejakú a hlavne žijeme v tomto vlastne svete alebo v tejto našej krajine a viem si predstaviť, že by som si ukrojil troška toho výnosu na základe toho, aby sme sa tu mali lepšie. Hej. Jasne. Ak by to napríklad bolo mimo druhého piliera, ako to funguje v Českej republike, že viem kúpiť štátne dlhopisy a je to súčasť môjho portfólia, vtedy by to bolo celkom zaujímavé. Dobre. Chceme ešte niečo povedať v rámci tých navrhovaných zmien. Myslím si, že nebudeme toto asi úplne rozpitvávať, keď aj tak nič nie je ešte isté, ale chceli sme, aby ste aj vy klienti a ľudia ako takí vedeli, že čo sa teda chystá, plus, mínus. Skúsme to teda, už sa blížime ku koncu, neviem, už mi kameraman ukazuje, že máme končiť, že už sme prešvihli čas. Tak skúsme to nejak nakoniec zhrnúť, že či sa ten druhý pilier oplatí, alebo či sa neoplatil. Za mňa sa oplatí, len teda malo by asi nejakým spôsobom fungovať do budúcna. Tak skúsme to nejak zhrnúť. Každý si povedzme niečo za seba. Môžeš, Luky, začať ty. Určite. Tak druhý pilier je za mňa fakt, že nadčasový produkt, ktorý je výborný. Treba ho využívať, nakoľko sa delia tie odvody zo sociálnej poisťovny, na ktoré by sme teda inak štandardne nemali nárok, alebo naša rodina na ne by nemala nárok, keby sa nám náhodou niečo stalo napríklad. To je obrovská výhoda a hlavne mám tu možnosť investovať. Či už, ako sme sa bavili, je to zadarmo, je to produkt, ktorý nás nič nestojí a vieme si ho sledovať a vieme si ten kapitál na ten dôchodok nejakým spôsobom budovať. A vieme to ovplyvňovať. Čiže je tam viac výhod ako nevýhod a za mňa určite super, že to tu takto funguje a že tak veľa sporiteľov v tom druhom pilieri reálne je. Super, díky, Luky. Súhlasím s Lukým. V princípe, na čo sa asi môžeme v tom druhom pilieri pripraviť, je, že možno sa otvorí, možno tam príde aj otázka toho zrušenia, ale netreba sa toho báť. Ako Luky povedal, stále nezmenilo sa to, sú tu nejaké úpravy, stále to má zmysel pre nás. Na čo treba hlavne myslieť, je presne tá demografická krivka, ktorou sme začali, ktorou sme pokračovali a v princípe ktorou končíme, lebo vo finále, aj keď tu druhý pilier bude a prežije v nejakej forme, aj keď tu tretí pilier bude a prežije v nejakej forme, netreba sa stále spoliehať na ten prvý pilier a na tú sociálnu poisťovňu, Jasné. ale stále sami na seba. Tú demografickú krivku neovplyvníme a neoklameme. Dobre, chalani. Ďakujem za názory. Teraz poviem teda svoje stanovisko k tomu, teda nejaký svoj názor. Za mňa druhý pilier určite výborná vec, nadčasový produkt, ako povedal Lukáš, s tým, že za mňa musí ostať teda v takom nastavení, v akom minimálne je teraz. Ja tam ale vnímam to politické riziko ako dosť veľké riziko, nakoľko vidíme aj v okolitých štátoch, čo sa vlastne deje, že tie druhé piliere sa zrušili. Takže by som to nepodceňoval. Samozrejme, keď sa na to pozrieme, že z čoho sa skladá ten náš dôchodok, tak prvý, druhý pilier, pokiaľ využívame, tak asi nám to nezabezpečí tú životnú úroveň, na ktorú sme zvyknutí celý ten čas, čo teda zarábame peniaze.
A tu by som apeloval teda na to, čo s veľa klientami využívame, určite investovať svoje peniaze súkromne sa zabezpečovať na ten dôchodok. Treba začať, pokiaľ ste ešte niekto nezačali, treba začať čím skôr, lebo najdôležitejšia veličina pri investovaní je proste čas. Keď máme proste 20-30 ročný horizont pred sebou, tak vieme naplno využiť zložené úročenie a je to alfa omega proste pri tomto dôchodkovom systéme, ktorý tu momentálne máme. Čiže za mňa asi toľko. Chalani, ja vám veľmi pekne ďakujem. Sme jemne cez 50 minút. Neviem, či to nebudeme musieť ešte nejak zostrihať, alebo či to teda ľudia vydržia pozerať toľko. Ja verím, že áno, že vás to bavilo. Chalani, ďakujem, tak skúsme sa nejak spoločne rozlúčiť. Ja ďakujem veľmi pekne, že sme vôbec vedeli priniesť takúto nejakú možnosť a aj takouto formou priblížiť jednak naše myšlienky, našu víziu a ten aktuálny stav, ktorý sa v tomto štáte deje. A pevne verím, že to aj klientov zaujalo a teším sa na servisné stretnutia. Je to veľká téma a verím tomu, že tie témy budeme posúvať ďalej. Díky, Miško. Ja takisto ďakujem za to, že som tu s vami mohol byť a že sme tú tému možno troška rozpitvali, priblížili ľuďom a dúfajme, že vám to všetkým bolo zrozumiteľné a že vám to nejakým spôsobom pomôže investovať a pripravovať sa vlastne na ten dôchodok a na tú dôchodkovú situáciu. Super, chalani, ďakujem vám pekne, že ste tu teda s nami boli. Priatelia, ja vám ďakujem, že ste nás sledovali. Verím, že nás budete sledovať aj naďalej, pretože pripravujeme pre vás ďalšie webináre, ktorými vás budeme oslovovať v priebehu ďalších mesiacov a rokov. Verím, že sa to stane pravidlom. Ďakujem ešte raz pekne všetkým. Majte pekný deň. Ahojte. Majte sa, dovidenia. Dovidenia.